Nemecký filozof raz povedal: zdravie nie je síce všetkým, ale bez zdravia je všetko ničím. Pár dní dozadu ma vôbec neprekvapili výsledky môjho prieskumu, kde takmer 50% z vás povedalo, že má strach z chorôb, že sa bojí o svoje zdravie. Ja som v rámci svojho života pochopil, že ale strach o zdravie je istá forma chýbajúcej sebaistoty. Ja som tú sebaistotu nemal, pretože som nerobil tie základné veci pre svoje zdravie. Samozrejme, chápem, nie všetko v živote môžeme ovplyvniť, ale naše zdravie z veľkej časti áno. Za to sme zodpovední. Ak som sa chcel posunúť vo svojom živote a pomôcť môjmu telu a nechcel som riešiť nejaké choroby a sprostosti, musel som najskôr pochopiť a zistiť, čo teda svojmu telu škodí a odstrániť to. Môj problém bol stres, tak ako je stres problém 90% ľudí. A je verejne známe, že dlhodobý stres škodí. Ale vie sa, prečo škodí? Prečo konkrétne škodí? A toto je zmysel tohto videa. Pretože pri strese, dajme tomu z práce, z emócií, z problémov, sa ti vypravujú 3 základné hormóny. Adrenalín, noradrenalín a kortizol. Adrenalín ti zvyšuje srdcovú frekvenciu, zhoršuje ti strávenie, zužuje ti cievy, zhoršuje ti sluch a zrak. Potom ešte horší je ten noradrenalín. Poškoďuje ti časť mozgu, ktorá je zodpovedná za sústredenie. Nadmerná produkcia kortizolu zase zvyšuje vysoký krvný tlak, zvyšuje ti glukózu, zvyšuje ti ukladanie tuku v tele a má vplyv na osteoporózu, stratu svalov, kolagénu a oslabuje ti tvoj imunitný systém. Ak sa nebudeme venovať stresu, tak budeme sa venovať druhej najčastejšej chybe, a to je vlastne dýchanie. Bežné dýchanie si povie, ja som s tým mal veľký problém, hlavne aj počas športovej aktivity. Ale bežní ľudia si povedia, čo môžem robiť na dýchaní zle. Ale pri bežnom pracovnom dni využívame iba 20 až 40% našich plúc a je to rovnako, dýchanie je rovnako, ako keď sa staráš o tvoj motor v tvojom aute. Tiež mu potrebuješ dať primerané palivo, primerané oleje. Ak tankuješ nekvalitný benzín, potom ten motor ti jednoducho nevydrží. My dýchame plitko, dýchame vrchnou časťou plúc a saturácia, čo je veľmi podstatné, našej krvi, to sú teda tie červené krvinky, ktoré prenášajú kyslík, sa pohybuje na dolnej hranici. Lenže my si musíme uvedomiť, že tá okysličená krv je dôležitá, aby naše živiny prúdili k našim orgánom. Denne spravíš 20 000 nádychov a výdychov, takže je sakramensky podstatné robiť to správne. Bod číslo 3, ktorý je veľmi častá chyba, je prozápalová strava. Ak si ráno dáš chleba s nutellou, na obed sa zastavíš v McDonalde, dáš si hamburger a na večeru si dáš chleba so salámom a s maslom, jedno je zaručené, celý deň si podporoval tvoje prozápalové kmene v tvojich črevách. Tvoje črevo ani náhodou nie je odpadová rúra, ako si všetci myslia. Je to proste centrum našej imunity. Ty každý deň krmíš svoju osobnú zoo, ktorú tam máš. Živočíšna strava ako veľké množstva mäsa, masného, vajec, spracované potraviny, ale aj cukor ti priamo podporujú tie prozápalové kmene a prozápalové baktérie, ktoré máš v črevách. A tie ti môžu časom generovať chronický zápal v tvojich črevách a to je veľký problém. Ďalšia bežná chyba je dehydratácia. Ty si musíš uvedomiť, že iba dýchaním počas dňa stratíš pol litra tekutín. Potením ďalších pol litra a močom ti odíde ďalších od pol litra do 800 ml. Voda je to médium, ktoré dostáva tie živiny k tvojim bunkám. Ničí si telo, ak zanedbávaš pitný režim. Všetko okrem čistej pitnej vody zásaditej je horší pitný režim. Ty potrebuješ doslova každý deň sa venovať tomu pitnému režimu, lebo zbytočne to budeš ty v rámci týždňa plniť 3 dní. Zvyšné 4 dní uberáš energiu tvojmu telu. Ďalšia zastávka je cukor. Ľudia si zvykli dávať po každom jedle sladké, každú nedeľu sladké, furt sladké, dookola. Sice na tom by nebolo nič zlé, keby to nešlo o ten rafinovaný cukor. Proste ten priamo ničí náš imunitný systém, znižuje náš imunitný systém, dráždi nám cievy. Cukor je z pohľadu pH kyslý. Tvoje telo potrebuje neutrálne prostredie. Tvoja krv má pH 7,35 a cukor má pH 2,6. Áno, chápem, keď si budem dávať sladké, neznamená to, že automaticky prekyslím svoj organizmus, pretože tvoj organizmus musí vždy udržovať tú rovnováhu. Ale bude ho to stať veľmi veľa síl na to, aby tú rovnováhu udržal. A preto je ten cukor zlý.
A tento celý orchester dokončuje zlý spánok, celodenné sedenie za počítačom, absencia pohybu, ľudia necvičia, nechce sa im to. A už nespomínam ani alkohol a cigarety. Je to celé zlé. Jedine, čo nás chráni, je ten náš imunitný systém a práve ten zabraňuje rastu tým zhubným bunkám, dajme tomu aj rakovine, čo je civilizačná choroba, a potom aj cukrovka, cievne choroby a podobne. Imunitný systém doslova na konci dňa rozhoduje, či dostaneme nejakú chorobu, alebo či ju nedostaneme. Všetky spomínané veci, ktoré som spomínal, sú iba malou časťou skladačky, ktoré denne znižujú ten náš imunitný systém. Priatelia, toto je kanál Mytedu, mysel, telo a duch a my sa tu učíme byť nezlomní, zdraví a vedomí. Ja vám ďakujem za podporu a je nás tu skoro 1500 ľudí, čo je pre mňa akože ja som nikdy ani nedúfal, že niekto by si bol mňa ochotný počúvať. A v ďalšom videu presne nadviažem na toto video, pretože budem prezentovať tých 11 kľúčov zdravia, ktoré mňa vyliečili, ktoré lieči mojich klientov, ľuďom, ktorým radím. Každý jeden deň mám veľmi pozitívne účinky. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť a ešte jedna vec ma napadla, lebo sa ma viacero z vás pýtalo na knihu. Kniha sa momentálne ešte stále štilizuje, upravuje a za chvíľku ju budem už dávať a ponúkať do vydavateľstiev, takže uvidím. Ak to vydavateľstvo proste nebude chceť, jednoducho to vydám sám na vlastné náklady. Taký je plán, ale kniha určite bude. Kniha bude rozdelená na 3 časti, to znamená buď nezlomný, je to môj príbeh, ako som sa vlastne dostal k zdraviu a čo som všetko musel za život prekonať. Bude tam čas buď zdravý, všetkých 11 kľúčov zdravia a bude čas buď vedomý, to znamená všetko, čo vlastne ma priviedlo k tomu, aby som bol vedomý, aby som chápal tento život, aby som si vedel v tomto živote pomôcť. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, majte sa pekne a krásny zvyšok dňa, ahojte.